Oznámenie číslo 6689. 13. až 15. novembra 1956. Na blízky koniec treba opakovane poukazovať. Mali by ste využiť každú príležitosť a poukazovať na blízky koniec, pretože ku nemu kráčate obrovskými krokmi. Je pravda, že vám ľudia neuveria, a budú sa vám aj smiať a vysmievať sa, ale aj tak by ste v tom mali naďalej pokračovať, lebo sa im ihneď vrátia do povedomia vaše slová, ako náhle na zemi nastanú neobvyklé udalosti, ktoré budú pre nich nevysvetliteľné. Aj úplne neveriaci ľudia si vtedy spomenú na vaše slová a bude medzi nimi opäť aj niekoľko takých, ktorí si vaše slová pripustili ako možné, kvôli čomu sa nimi vo svojich myšlienkach aj zaoberali. Viem, že u vašich blížnych budete mať len málo úspechu, keď im budete chcieť priniesť a sprostredkovať evanjelium, lebo budú mať svoje srdcia a uši zatvorené. A tiež viem, že oznámenia o konci u nich dôjdu viery v ešte oveľa menšej miere, ako samotné evanjelia, no napriek tomu na ľudí nenechám nič prísť bez predchádzajúcich varovaní a napomínaní. A práve z tohto dôvodu by ste mi mali prepožičať vaše ústa, pretože ja sám ich nemôžem priamo osloviť, lebo ich viera je príliš slabá, kvôli čomu ich srdcia nie sú schopné počuť môj hlas. Ale dokážem to urobiť cez vás tým, keď im budete hovoriť, čo vám môj duch zjavil a oznámil. Svetové udalosti sa vyvíjajú zlým a nešťastným smerom. No niektorí ľudia si to dajú do súvislosti s tým, čo od vás počuli, a preto budú ich myšlienky nasmerované správnym smerom, čo pre nich v nadchádzajúcom čase bude môcť priniesť požehnanie. Áno, u väčšiny ľudí žiaľ nájdete len málo viery. Viem to od večností. Ale napriek tomu je pre nich lepšie, aby o tom boli informovaní, ako keby nedostali žiadne informácie či náznaky o blížiacom sa konci, ktorý by ich potom musel prekvapiť v úplnej nevedomosti. A preto je každý deň pre ľudstvo stále darom milosti, pretože ho môže ešte duchovne využiť. Jednak vy sami, tým, že budete aktívni vo vašej práci šírenia osvety pre mňa a pre moju ríšu, a jednak tí, ktorí od vás vypočujú moje evanjelium, pretože im stačí, aby si vaše slová zobrali ku srdcu a potom aj podľa nich žili, teda ako to je podľa mojej vôle. Potrebovali by len totiž vyvinúť väčšie úsilie na splnenie mojich prikázaní lásky a do úplného konca by ešte stále mohli pre svoju dušu veľa získať. Nepoľavujte a nebuďte teda unavení a znechutení v práci pre mňa a pre moje kráľovstvo, pretože v konečnom dôsledku to je v čase konca to najnaliehavejšie, čo v hodnote prevyšuje všetku pozemskú činnosť, aj keď ju za takú vaši spoluobčania nepovažujú, kvôli čomu jej odobierajú akúkoľvek hodnotu. Ľudia pritom nevedia, že akú zbytočnú prácu sami robia, ak sú aktívni iba pozemsky, bez duchovného snaženia, bez duchovného cieľa. A mali by ste ich tiež aj na to upozorniť, že si nič pozemské nebudú môcť ponechať, že všetko zahynie, že o všetko prídu a že zbytočne premrhávajú svoju životnú silu, ktorú používajú iba pozemským spôsobom a iba na pozemské ciele. A takisto by mali tiež vedieť, že by s ňou naproti tomu mohli prísť k takým duchovným statkom a nazhromaždiť také duchovné poklady, ktoré sú nezničiteľné a ktoré by im preto ostali už na večné časy. Takže u ľudí nájdete skutočne malú vieru. Ale slová, ktoré srdce a intelekt raz do seba už prijali, sa po čase môžu síce z vedomia vytratiť, no určite sa pri vhodnej príležitosti vo vedomí opäť objavia, pričom môžu mať za následok to, že teraz už budú brané vážne. V nadchádzajúcom čase preto ešte oslovím každého človeka, a vy mi v tom budete nápomocní,
Pokiaľ budete ako spojovací článok medzi nimi a mnou, že im budete hovoriť iba to, čo všetkým musím povedať. Udalosti času pritom prispejú k zdôrazneniu vašich slov, preto buďte vždy pripravení, moji služobníci na zemi, aby som vás mohol kedykoľvek zavolať, ak vás budem potrebovať, aby ste hovorili v mojom mene. A neverte, že konáte márnu prácu, pretože ja sám žehnám vašej činnosti a pomáham vám všade tam, kde vaša sila nie je dostatočná. Lebo čas, ktorý ešte do konca ostáva, musí byť využitý, a preto treba využiť každú príležitosť tam, kde sa ešte môže vykonať vykupiteľská práca na duši, aby bola vytrhnutá z moci môjho odporcu. Amen.